Ahojte, vítam vás pri krátkej recenzii dvoch sekier Fiskars X14 a X5. V tejto recenzii si nebudeme rozprávať konkrétne o materiáloch, ale o mojej skúsenosti s týmito dvoma sekerami a ktorá je vhodnejšia na akú príležitosť. Tak, z mojej skúsenosti, tuto mám X5 mám dlhšie, X14 mám kratšiu dobu, ale X14 som si veľmi obľúbil na robotu, v prírode hlavne, na bushcraft, na také outdoorové aktivity. Samozrejme aj X5 si nájde svoje využitie, no už pri X14 je veľký rozdiel dĺžka rukovete. Čo sa týka ostria, môžeme si všimnúť, že ostrie je v podstate totožné veľkosťou. Rozdiel tam je len v materiále, myslím, že X14 má tvrdší materiál, čiže dlhšie drží ostrie. Teda X14 má tvrdšie a X5 má trošku slabší materiál, ale nie je tam veľký rozdiel. Táto sekera, ako obidve sekery majú nejaký protišmikový materiál, úpravu povrchu, rukovete, jak aj na X14, aj na X5. Čo sa týka X14, je výborná do prírody, ja som si dal taký parakord, že keď s ňou rúbem, stalo sa mi, že občas mi vyletela z ruky alebo tak stále mi ostáva na tom zavesená. Výhoda tejto dĺžky rukovete je, že sa človek vie zaprieť s obidvoma rukami do nej a vie poriadne švihnúť a poriadne udrieť tou sekerou. Takže oveľa väčšie stromy, oveľa väčšie konáre vie posekať. Čo sa týka X5, do dvoch rúk akože dá sa, ale je to úplne že nepraktické. Je to skôr sekera do jednej ruky, by som povedal. Skôr na také menšie roboty, skôr na také osekávanie konárov. Dajme tomu, že si chcem opracovať nejaký strom, nejaký konár, osekávanie menších konárikov na prípravu nejaké štepenie malých štepok alebo konárikov na prípravu ohňa. Tá X14 je skôr vhodnejšia, skôr taká flexibilnejšia aj na takú jemnú robotu, ale aj na tvrdšiu robotu, na sekanie stromov. Ja som napríklad sekal, zhruba ukážem taký priemer, hej, takže nebol problém. Dá sa aj podľa mňa aj širšie, len sa človek narobí. Tam už by som volil ešte väčšiu sekeru. Čiže čo sa týka X14, ideálna na bushcraft, na outdoorové aktivity. Čo sa týka X5 takisto, ale si myslím, že je viac menej ani nie, že zbytočná a každá sekera je dobrá aj táto, ale takú robotu, ako vieme spraviť s X5, vieme spraviť aj s nejakým dobrým nožom, s väčšou čepeľou mohutnejšou, takže ja stále si beriem so sebou do lesa, keď viem, že budem niečo sekať, X14. Takže to za mňa X14 je praktickejšia. A čo sa týka hmotnosti, tam je rozdiel, tu je 740 gramov, myslím, že táto je ľahšia len o 250 gramov, hej, čo je skoro nič. Obidvom sú také púzdra plastové, čiže zavesenie na rúbsak, aj človek sa nemusí bať, že sa poreže na ne, alebo tak, alebo deti, keď máte deti, hej, takže je zabezpečená nejaká bezpečnosť pri nosení tej sekery alebo uskladňovaní. Takže tak, priatelia. To je recenzia na Fiskars sekery. Ďakujem.